Pekne, pekne, dobre, ideme na to. Dobre, ideme na to, púšťam hru, hej? Nikto sa neodpájete, lebo budem vytočený. Ideme na to. Gerslík? Dobre, mutnite sa. Mutnite sa. Čo? Jo, aby si to ten. Ticho. No. Ja sa na to môžem vysrať, toto normálne nerátam. To si kvalitne. Ja som to tak vedel, že si to ty. Toto, čo sa práve stalo. To môj mozog nespracováva. Ja si musím zapísať skore, lebo to nemám ešte poprehadzované všetko na... Dobre, votnite ma, hej, som to ja proste. Toto som posral, toto akože úplne... Je to tam, go. Škoda sa zaujíma. A prečo mňa? Čo mňa? No však ty si ma najbližšie. Fakt, sorry, toto som úplne... Geršlik, zahlasuj za niekoho, klikni na niekoho a proste zahlasuj za mňa, no, lebo som to ja. To som proste úplne pokazil dneska. To si dorúbal. Ja, že len ste tam prišli a ja tak, že ak ste si nevšimli z toho Skotosa, jak tam skáče do tej venty, ešte že vás zabil a ešte aj do venty som skočil, ja vrajím, úplne. Ale ja som, Ľubo, ja som ťa videl, ja viem, proste, ja vôbec neviem, čo sa stalo, proste, ja sa nevyjadrujem k tomuto. Dobre, dajte play again, poďme rýchlo. Ako sa hovorí, noob. Jak noob? Hoši, kde tam má písničku? Poďme, ešte jeden. Čakám ešte play again, čakám ešte na jedného. A že Geršlik, že či toto, že či ty rastlbal. Dobre, jedno za rok impostor a to dosere. Tak asi. Púšťam hru. Mohol som to takto posrať proste. Ježi, tak toto je vrytí. Ja som zase impostor. To je úplne prdeli. Dobre, musíme najprv získať alibi. Ej, Mišo, to čo si spravil, ty kokos? Hneď Mišo, dáme je. Mišo bude suspicious. Ješiel? Iba Jano bežal so mnou. No som zvedavý, kto mi to pomôže spraviť. Kto tu je? Hore, dole, hore, Kandahar. Môžeme ísť. Ty kokos, ja normálne vôbec neviem hrať, ja som nebol pripravený na to, že proste budeme hrať takto. Je to Česi. Počkaj, ako že to je Česi? Videl, bol som v elektrike a on prišiel z ventky. Z ventky proste prišiel. Čože? Bol som v elektrike a prišiel za mnou, že z ventky, že
Hello there! Zven ty vyšiel, no takto rýp. Áno, okay. Zven ty vyšiel. Čo si takto rýp? Ty si išiel, Česi, ja vám to teraz takto poviem. A teraz, keďže vyhodíme Česiho, tak teraz vyhodím Miša, pretože Mišo vyhodil Česiho. Počkajte, teraz hľadám emergency, počkajte. Že to je on. Ja to nebyl. Hovno. A ty kde si tam bol, však si vyšiel z ticho, venky? Ticho, ne, ja no tak normálne. Ticho. Ticho. Nedáme one. OK. Ideme opraviť. Hej, mňa ja som si to iba teraz skrátil. V pohode, neplnia tasky, úplná pohoda to je. Pohodička. Ideme hore, plniť elektriku. Poviem, že niekto bol pekne na kamerkách. Viem, že tam niekto je a hodíme to na Miša. Hodíme to na Miša, pretože... Som rád, že to bol môj budík. Niekto na kamerkách. Nevieme kto, ale niekto. Červený bol na kamerkách. Mišinko. Každý musí raz prísť do elektriky. Pohoda, jasné, príde Kandahar. Sleduje. Ty kokos, som normálne v strese. Miša to chcem hodiť, tak ho nemôže byť impostor. Jasné, dobré. Plnili sme spolu tasky. Dobre, že mám fake. Áno. No, Gerslíku nemluvám. Á, Gerslík, ako bro, som mŕtvý. Je to Mišinko. Počkaj, ja som chcel tiež povedať poprvé to, že keď Mišo, ako náhle Mišo hodil vinu na Česiho, a ja vravím, že ale dochádza Mišovi, že pokiaľ vyhodíme Česiho a hra neskončí, tak je jasné, že to bude Mišo, lebo pokiaľ povedal, že niekto iný vyskočil z Venty a sme tu, je tu len jeden imposter, takže pokiaľ vyhodí Česiho... Ľubo... No? Môžem? Ľubo to... No, potom mi to povedzme. Môžeš, vrám. Počúvate, bol som v elektrike... Čo to s tým prípadom Česim? Bol som v elektrike, robil som si tam ten distribútor, či čo to tam je, tam čo je 1, 2, 3. Nikto tam nebol. A ja som si to tam všimal a ja som, neviem ako, ale asi v Česi prebehol okolo mňa a ja som si myslel, že vyskočil na Tita poprvé. A keby som chcel veľmi, že aké tasky som teraz robil, tak vám ich poviem. Pretože bol som, spravil som káble hore v tomto, v kafetérii. Počkaj, nie, iné. Povedz ako takto, Kandahar, prečo si myslíš, že to je Mišo? To ma zaujíma. No... Prvé toho Česiho, tak to na neho hodil. Okej, okay, to mám na neho aj ja, vieš, lebo pokojne to môžeš byť ty, vieš. Takže ja chcem vedieť, ako kto z vás má pravdu. Druhá vec, keď som išiel... Išiel? Išiel som, bolo treba opraviť komunikácie
Áno, tam sme boli spolu. Ty si išiel za, mnou celú chodbu, tam si ma mohol... Dvakrát sme boli spolu. Dvakrát sme boli spolu. Takže... opravovať, lebo... Aj keď môžeš to byť aj ty, Luboš, lebo v tom prípade si mohol mať akurát cooldown, keď si zabil Gerslika a Kobra. No počkať. Poprvé, nechcem byť zlý, ale... Nikto z nás na žiadnu smrtvoľ nenarazil, okrem teda toho, kto ich zabil, hej? Lebo ty si musel dať emergency, čiže my nevieme ani kde sa to stalo. My nevieme, ten impostor, kde tých ľudí zabil. Lebo ani ináč, ja som žiadnu mŕtvolu nenašiel. Ja by som nahlasil okamžite. Ani ja. A Skotos, my sme boli spolu v adminke, čo tam bol ten Oxygen chvíľu. Áno. Mohol som ťa kľudne tam zabiť. Kľudne som ťa mohol. A ako ja teraz neviem, lebo Mišo ma mohol zabiť. Vieš, čo sme ešte spolu robili? Robili sme neviem, či download alebo upload hore v zbraniach. S Mišom sme stali na rovnakom mieste. Šiko, bro, love the game, to super, taký s takými ľuďmi hrať. Sme stali na rovnakom mieste a mohol ma pokojne zabiť a ventnúť to preč. Na druhú stranu s Kenderom som bol o mnoho väčší čas a my sme s Kenderom dávame navzájom tie alibi, lebo sme obaja šli odpraviť komunikácie, vtedy sa hodilo emergency. Potom sme znovu s Kenderom sa stretli dole a to som tam už nestihol dobehnúť a potom sme spolu bežali, ja neviem, či do navigačky alebo kde, alebo niekam hore proste. Môžem? Chcem to celé rekapitulnúť so všetkým, hej? No, máme 8 sekúnd, Mišo, za mňa si to ty, keď si mám vybrať z vás dvoch. Ja to kipujem, hej? A teraz Skotos vyhral, lebo bol imposter, dve. No, ja podľa mňa je to zase Skotos, akože, pretože ja to nie som. Defeat. Že to je... No jasne, že to je on! Už som sa trošku zlepšil. A to mi nevychádza toto skôr. Poďte rýchlo. Neviem, prečo Jano opustil hru, on nesmie opustiť hru, dej Jano. Už je tu. 4 ešte 2 a poďte. Ďakujem. Čo si povedal? Čo mi hovoríš? Ale prosím ťa, kdeže, bože chráň. Áno, za toto horíš. Púšťam hru. Dúfam, že nebudem impostor tretíkrát po sebe, fakt dúfam. To ako minulé. Dobre si to zahral. Dobrá hra to bola, Mišo mi strašne pomohol. Tým, že vyhodil Česiho. Mišo, si si to... Mutnite sa. Dobre. Teraz ma tu zabije niekto. No, tak Geršlik to je isté. Dívaj na typový. Či? Nie? Páže. Kde máme ešte? V elektrike. Ideme do elektriky, aby nás nezabilo. Kendeher tu je. Kender sa mi nezdá. Prečo nebežal? Rovno. Kobra ten čo spravil? To čo ho rozprával, chalán? Oxygen, rýchlo. 15 sekúnd. 8, 8, 1, 6, 2. Nice. Už som sa bál, že... Zaujímavá Kobro, prečo nebežal k Oxygenu. A teraz, jak tu nájdem niekoho, dávame report. Mŕtvola tu bude? To mi nevychádza. Kender a Kobro tu behajú spolu. Sa mohli zabiť tak 100 krát. Ideme do reaktoru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 7. OK, Kender mohol zabiť, neviem, v chatče tu nikto. Pli sa svetla, super. Ideme klikať report. Čo by to bola nejaká mŕtvolka. Kto tu je? To čo bolo? To čo ste tam spravili? To čo ste spravili? Kendeher. Nie. 100%. No, ne? No ja si myslím, že si to ty. Ja? Ja som tam dělal ty svetla. Takto, aj imposter.
Takto, no, Kendeher, ja to čo sa tam stalo? Vysvetli mi, čo sa stalo, prosím ťa. Akože, ja som nič nevidel, lebo som mal... To svetlo bolo proste v prdeli. A ja som tam proste prišiel a tiež som chcel fixovať svetla. No. A ako som to tam tiež išiel stisnúť, čiže sa tam pri tých svetlách. Tie vypínače. Áno. Tie vypínače som prešťukával a odrazu dead body reported. Ja som si nevšimol vôbec nič, ja som videl, že... No ako takto, ak máš pravdu, ak hovoríš pravdu... Ale myšlienka som si... Tam ani myšlienka nevšimol, ja som tam... Takto, Kobro a Geršlik. Je tu len jeden imposter. Áno. Ja vám poviem, čo som videl. Vošli sme do elektriky, boli vypnuté svetlá. Prišiel som tam, bol tam Mišo, Česi a Kendeher asi tam boli. Prišiel som tam, opravil som svetlá, rozvidnilo sa, ustúpil som trošku ďalej a v tom Česi alebo Kendeher zarezali Miša. Jeden z nich stáli na kope. To znamená, skoro sa som čala za tebou. Ale prd. Jeden z vás... Ja som za tebou. Čiže počúvajte ma, takto. Ako náhle... Teraz, ja neviem, ktorý z nich dvoch to bol, hej, ale ako náhle, teraz jeden z nich bude mŕtvý. Zabije niekoho a... Nie, ak niekoho zabije, tak jasné, že imposter. Ak jeden z nich umrie, tak je to ten druhý. Hej, čiže to znamená, že teraz ten... Ak je imposter inteligentný, tak nezabijú sa navzájom. No proste Kendeher alebo Česi, jeden z nich to je, proste zabili Miša normálne. Opravili svetla a proste umrel. No, takže rýb. Dobre, čiže Kobro a Geršlik sú... Dobre, skipujem. Ja skipujem, hej. Ale Kobro a Geršlik a ja sme určite clear. To znamená, jeden z vás dvoch to je 100%. Ja som byla sama u seta, takže ako tam kolo nikdy vôbec nebyl. Za mňa to je Česi, ale akože my traja, čo sme vľavo, my sme určite clear. A henty dvaja proste sú podozriví, suspicious. Kobro, skipni. Ty si čistá Geršlik. Jano a ja sme čistí. Za mňa, neviem. Dobre, nikto nebol votnutý. A dávajte si pozor, ale hej. Áno, potom môže byť Ľubo a zase nás odrpáva. Jaj, chlapci. Ja sa skafal, jak Kender skočil do tej venty. Ja sa skoro zavrel. Kotos, čo sa stalo? Řekni mi to, prosím ťa. To si proste pozrieš? Ja idem a vravím, počúvajte, ticho, počúvajte ma. Ja vravím, ty kokos, Kendeher už bol v elektrike. Stál pri všetkých troch paneloch, čo sa v elektrike dajú robiť. Na čo do elektriky ide znova? Ja som sa len tak pozrel rožkou, kokos, tá venta sa tam tak otvorila, Kendeher zmizol. Venta sa zavrela, Geršlik, hlasuj za Kendehera, vyhrali sme za crewmateov. Jo, dobrý, ja to říkal. Pohode, Kendeher, ja som to posral úplne. Dneska som to dosral. Ja som to posral tiež, play again, poďte, play again, rýchlo. Musíme akože napredovať, play again, rýchlo. Hráme iba do 9, takže chytročko. Keď som išiel, vyšiel. Do tem venty vyšiel. Keď som išiel, Kendeher, do venty pošiel. Zapracujeme na tom, Mišo. Dobre, zapracujeme na tom. Ja ze dvou pohledu. Áno, Ilginko, to je pravda. Ale dúfam, že Geršlik nevidí. Dobre, ticho, mut.
OK, nice, je to Skotos ako posledný prišiel. Ako posledný prišiel do elektrika. Počkaj, čo sa stalo? Čo sa stalo? No, našiel som Chessyho, mŕtvého v storage a podľa mňa si to ty Skotos. Kde si ho našiel? V storage asi išiel ako posledný do elektriky. Počkaj, ale ja z elektriky teraz bežím za tebou. Ja bežím za tebou smerom hore. Ešte som sa... Bošiel ako posledný. Počkaj, ale večak, to si dal silver report, kamo. Ja keď som tam bežal, Chessyho som nestretol po ceste. Dobre, jasné. Ja som Chessyho po ceste nestretol. Bežal som do elektriky. Teraz si stretli sme sa tam asi všetci. Ako posledný, všetci sme tam boli. Áno, však všetci sme tam boli. A teraz bežíš hore, ty si ho zabil... Počkaj, ale ty si ho mohol zabiť v storage? To mohol byť pokojne self report? Prečo by som to mal vidieť? Počúvaj, ja som chcel ísť, že hore do dať tento s emergency, aby som kokos, že či si nejako odchádzal od elektriky, keď bola vypnutá, nie? Tak som, že prečo si odchádzal od elektriky, počkaj, nie? On odchádzal od elektriky. A potom som tam našiel mŕtvého a ty si išiel ako posledný, tak ja som taký, čes... okay. Ja som či si ho nestretol. Si hovor, čo chceš, ja som či si ho nestretol. A teraz je na koniec konca to pokojne si mohol spraviť celý report, keď vravíš, že si ho našiel v storage, do ktorej si vybehol z elektriky ako prvý. Dobre, tak si to hádzaj na mňa. Nebudem to hádzať na teba. Nebudem to hádzať na teba. Také dobré tieto alibi, dôkazy, všetko možné. Ale veď nemáš na mňa nič? Ja som vošiel do elektriky. Elektrika bola spravená. Z elektriky som normálne vyšiel von, že si idem ďalej plniť tasky do admin roomky. Nespiel som si spraviť ani kartu, ani dráty. Nič. Lebo prvý task som si robil vo weapons. Počkaj. To je fakt, ja som ho počkal. Ale veď sme všetci boli v elektrike. Všetci sme boli v elektrike. Mišo, ale rozumej tomu. Rozumej tomu, že ty si... Ty ako posledný... To som dá Kendera. Pustila sa elektrina a ty si ešte len vošiel do elektriky. Pustila sa znova elektrika a ty si len vošiel do ní. To zase eject. Ja som to tak vedel, ty hajli! Mišinko, seš dobrej, Mare. Dobre, dobre, zachránil si mňa. Posledný. Dneska on ako nejde. Posledný vošiel do tej elektriky. Ja som bral benzín a šiel som a chcel som ísť ďal a skoro som zabil. Dneska mi nejde. Dobre, poďme rýchlo, ešte jedného čakáme. Jeden. Česi ho čakáme. Dobre, mne, sorry, ja som nemačko, sorry. Dneska mi nejde. Bili. Dneska mi nejde. Lebo ja som černej. Mute. Neviem, kto nahlásil hnedého, ale nech, Mišo, opováž sa to hodiť na mňa. Ja som k tej mŕtvoj prišiel s... Ja viem, že nie... Ja viem, že súčasne to nie, s tebou. No. Videl, áno, videl som ťa, ako sa doplnil tá zbar áno, outučku. Hore, v outučku som robil... Počúvaj. No, ja som safe, počúvaj, ja som safe. Počúvaj, išiel som so shieldou, bol som v shieldoch a normálne našiel som Chessyho v storage a normálne išiel Kandahar, išiel ako keby z tej chodby, čo ide zo storage, tak normálne odtiaľ išiel hore, ako je navigačka. Išiel do navigačky. Kandahar? Počúvaj, v pravom dolnom rohu, keď stojíš... No, ja som išiel... vidíš vent, čo? Že? Že keď stojíš na ventách čisto náhodou, tak ty vidíš vent, že? Keď stojíš na vente, že? Teraz, v tejto hre. Čo? Ja som, že nie. No, dobre, počúvam.
A Skotos, ty si tam bol pri nej a asi si to chcel tiež reportnúť. Ja som klikal na report, ale som nestihol. Nestihol som kurzor presunúť a videl som niekoho. Ja som išiel, hej, ja som si robil hore v storage elektriku a išiel som. A kde bola nájdená bola v storage a išiel som ťa ako posledný. Ja som išiel z vrchu a išiel som smerom doprava a tam do tej chodby. No a došiel do, ja som išiel okolo teba. Čiže teoreticky si Kender mohol zabiť, že si ho úplne v pohode, alebo bol dolu pri benzíne. Viem, že... Ale koho som tam videl? Ja som nevedel, že tam je. Ja som išiel vrchom. Nie, teoreticky... Ja som išiel z vrchu, aha. Ja som si robil elektriku v storage. Dobre. A išiel som z vrchu. Geršlik, Mišinko, za koho ste hlasovali? Ja by som ho našiel. Ja som hlasoval za Kendera. No nie, tak rýchlo nemôžete hlasovať, lebo jak zahlasujete zle, tak prehráme. Kobro, čo si robil? Aké tasky? Ja som bol v elektrike. Máš celú elektriku spravenú, hej? Nie, ja som si dal najprv robiť tú, čo, 60 sekundové niečo. No, v Medbay, hej? Áno. Čiže to pôjdeš vyzdvihnúť, hej? No. Dobre, okej. Okay. Ja mám v elektrike dva tasky ešte. Ja mám v elektriku dva. Ja mám task ešte spraviť, sa mi zdá, alebo dve, alebo jeden kábel a v Medbay si spraviť ten scan. Česi, keby sa díval, tak mi mohol, aj tak by teraz nemohol povedať nič, ale videl by, že som robil zbrane. Hej, čiže by mi dosvedčil zbrane, ale nemôže, lebo je mŕtvy. Ja som videl, že si robil outučku ten... To si videl, hej, ja mám alibi, ja som 100% safe, ja nie som impostor. Hej, aj sa pridalo do tasku, pridalo, jasné, verím. Jasnačka. Impostor. Dobre, ja nehlasujem za nikoho. A Kendher išiel zo storage, išiel hore, tak... Ale mohol ísť vrchom, nemusel si to všimnúť. Mohol som za seba? Geršlik, ty čo si robila? Pravím, ja som išiel z vrchu. Počkaj, Geršlik, čo si robila? Ja som bola u reaktoru. A čo tam? Bola som si tam podívať, jestli nepotrebuje opraviť reaktor, nebo tak. Ja som nepotkala možnosti vôbec nikoho. Ale keď treba reaktor spraviť, on bliká, on pípa, to inak reaktor netreba opraviť. No, ak som si tam šla len podívať, sa zpátky, ale fakt říkám, že som nepotkala. Počkaj, Geršlik. To, čo je akože za... Tak ale ona to hrá s nami druhýkrát, hej, zase myslím. Akože viem, že hrá to s nami krátko, ale... Hej, dobre, dávajte si pozor, dobre. Ja skipujem, dobre? Neviem, to není argument. Dávajte si pozor, hej? A pamätajte si, čo robíte. Hej, ak ma teraz Kender zabije, tak je ticho, to... Užmut, ticho. Ako to... Ježina. Kender zabil Skotosa v security. Kender zabil Skotosa v security. Yes. Videl som ho. Na vlastné oči ho vykúchal predo mnou. Normálne mu páse ho takto nožíkom, že bodo a čreva mu vyťahol a dal si ich ako náhrdelník. Môžeš povedať na svoju obranu, Kender? Takto odporne ma obviniť. Mm-hmm. Eli nehrá dneska. Eli dneska nehrá Spike. To je report. Nice. Za krú medzi ma vyhrávam, za impostra som to dvakrát už posral, je to možné? No. Ty hnusak, hnusný, ja som to hneď vedel, že si to ty. Lebo Mišo mal scan, Jano... Mišo mal scan a Jano fakt si robil tie kábliky. Fakt si teda robil tie... No... Však ja neviem klamať. Hoši, proč já mám takovou smůlu v tom storage, že mě tam vždycky někdo zabije? Už po druhé tam někdo zabil. Plňte, hlavně, prosím vás, hlavně plňte tasky, hej, to, že jste mrtví, neznamená, že pro vás skončila hra, ani keď jste imposter, ani keď jste oné, dobré, hráme. Nie, kde je šiestý? Hele, já vás musím teďka chvilku opustit, já si potřebuji něco vyřídit, jo? Dobré, okay. Ahoj zatiaľ. Hej, jestli mě se bugla hrát a čekajte, tak já se tam nadřipujem. No Česi, pojďme rychlo.
Ja určite startujú. A prečo si to musel reštartovať? Lebo som bugla... Ne, mne sa tam buglo, že ja som videl všetko černý, takže... To sa, jak si videl čierny, keď sa pripojil, sa stačilo odpojiť a napojiť znovu? Jo, čakaj. Ja som to tak vedel, že to je ten Kandahar. Ty kokos, ale dneska mu ide. Do tej dneska ti ide. Toho Skotosa a dal si tvoje čreva ako náhrdelník a skočil tam do tej ventky, no tak ja už taký, že ak to a nedal toho Kandahara, tak... Neskočil, neviem či skočil, ja som mŕtvý, ja som nevidel. Sa mi zdá, že on už išiel skákať do tej ventky, ale ja som si ho reportnil ťa. Hej no. Keby si tam nebol, tak by som to vymyslel, ale... Ja som tam kabliky robil. Dobre, sme piati, púšťam. Tak o tom je. O tom to je, presne, je to super, akože je to very good weather and very good day to day. Mute. This is my planet, this is my planet. Dobre, máme autučko. Vyzerám ako pán policajt teraz. Díky. To bol? Čo si to bol? Čierny to bol, že? Och, hlavne si rýchlo plní tásky. Too fast? The fuck, hej. Emergency vity. Sa nehambíte zabíjať impostory, keď sa pozerá na kamerá, keď blikajú kamery, sa nehambíte. Čo? Videl som Luboša, ako bol zabitý v storage. Tak rýchlo sa priznajte, kým vás usvedčím. Čo to bol? Ja som bol zabitý v Oxygene. Ja som tam videl ísť myšinka, myhlo sa tam niečo čierne. A keby... Ja som bol na druhej strane. Kamo, čo to dáva? Ja som zabitý v Oxygene, nie v storage. V reaktore? Áno. Ja som ťa videl na kamere, išiel Fajnú z polievočku. Ľuba. Áno, áno. Čierny, išiel si. To je pravda, Horvát, áno. Ja skipujem za, ja dávam skipu. Toto, keď niekto, počúvajte, vám dám radu, keď niekto povie takto, že skipujem. Keby si išiel okolo neho a vidíš ho, tak okamžite reportneš, ak by si bol krú. Nice. Ste také svinie hnusné, raz som impostor do tém, a hnusné do tém, viac, viete. Do tém. No. To bol Oxygen, nie Storage. Presne, a to bolo... Ja taký, že mám povedať, že ja som ho zabil... Hej, ja som to úplne čakal, Kenher, že... Videl som ako... Nie, upracte si... Nie, v Oxygene ma zabil, v Oxygene. Ono, tie kamery sú poprehadzované, ja viem. Piatý, kde je piatý? Ale tak mal som pravdu, pretože išiel okolo teba. Išiel okolo teba, čierny. A keby ťa bol videl a bol by krúmený, áno, áno. Kandahar, čakáme ťa. Púšťame hru. Púšťam. Kandahar je detektív. Púšťame. Ja som sa schválne na ne pozrel ešte. Impostor. Mute. Ty kokos, zase som impostor. Ideme to rýchlo opraviť. Aby nám nikto nič nemohol. 6, 4, 5, 6, 8. Dobre, Kandahar nám môže dať alibi. Môžeme ísť aj spolu. Aby mi dal alibi, že ja to fakt nie som. Musím stať príklad dlho, kým sa to nepovedí. Rýchlo spĺňte niekto nejaký task. Tak nerobíte sa randu za mňa. Spĺňte rýchlo niekto nejaký task. Ja príklad dlho, vlastne nie sú tasky. Dúfam, že to nepoje nahlásiť, lebo ako to ma fakt nebaví. Som ho zabil tak tisíckrát. Nie emergency, prosím do tém, dávam ti šancu, nie emergency. Nie emergency, prosím. Počkaj, kým niekto príde. Ježiň, Kandahara nechcem, tento mi robí alibi. Dobre.
Niekoho by som tu mohol nájsť. Musím nahlásiť, zdá sa mi, že strašne dlho sa nič nestalo. Dobre, čo môžem povedať, kým začnete, nevidel som nič. Dal som emergency, lebo nikto už dlho nič nenahlásil a nezdalo sa mi to. Ale čo môžem povedať je, že som s Kendehorom behal extrémne veľakrát. Extrémne dlho sme boli spolu. Neviem, či Kendehor si dokonca ešte... Počujete ma, hej? Nie som mutnutý. Ja slyším. Čo môžem ešte povedať je, že... Kender, neviem, či ty si ešte ani nekontroloval, či sa mi doplnil task. Taskbar, nie? Keď sme boli spolu na navigačke. Áno, kontroloval. No, nedoplnil, lebo to boli káble. To boli káble. No. To sa doplnenie nemohlo. Ale ďakujem ti za to, že si na mňa dáva pozor. Počkaj, počkaj. Káble, boli to káble? Boli to káble. Hej, hej. A hore je upload. Ale v chodbe sú káble. V chodbe sú káble, hore je upload, alebo download. Ale tie sa doplňajú. Pre milosť, riešime túto tému 57 krát. Káble sa nedoplňajú, až keď splníš tretie káble. Tie káble sú na 3 krát. A toto boli moje prvé káble. Dobre, čo si robil ty, kde si bol? Ja som bol v Medbay, dával som tam nejaké lahvičky, nebo mne to smušilo ako lahvičky. A potom som ešte dělal admin. Nebo upload teda. Admin, kde si, čo si robil v admin? V adminke, čo si robil? Ne, admin ne, tam som nebol, ja som dělal upload a... Ježiš, lokáci, to si nepamatuju. To myslím bylo v kafetérii, nebo kde to bylo. Ešte čo viem je, že nikto bol na kamerách. Bol nikto z vás na kamerách? Ja som bol na kamerách. Ty si bol na kamerách? Lebo som videl kamery blikať. Videl som kamery blikať, čiže nikto musel byť na kamerách. Ja som bol v Medbay. Ja som šiel, tak tam je kamera, tak... Čiže ty máš... Ja som šiel do kafetérie. Kde si bol? Ja som bol v Medbay, a že když jdeš do kafetérie, když tam tvoje procházíš, tak je tam, kamera. Tak no, tak tam tou kamerou jsem okolá procházel. Počkej, na chodbe, ako je Medbay a kafetéria. Doma je do kafetérie, tam na rohu. No, tam ano, je kamera, no. Ano, a? Tak, no, tam je kamera, no, tam tu jsem právě, že já procházel. Nie tak, na kamerách, jakože nie pod kamerami, kamery. Ale sledovat, jakože si kúkal kamery. Jo, tak to jsem nekoukal, tak to jsem nevěděl, jak jste myslel. Tak kdo kúkal kamery? No, tak to, Kendehor, může to být mrtvý. Může to být někdo z mrtvých. Ja. Je to niekto z mŕtvych. Dobre. Ja. Či si nevravel si čisto náhodou... Či si nevravel si čisto náhodou, že si bežal smerom... Nie, vravel, že bol v Medbay. Medbay a šiel som kafetérii. Česi, a opravoval si horný oxygen teraz, keď bola akože kríza? Ja som tam šiel, ale už to niekto opravil. Ja viem odpoveď, ja viem Kender odpoveď, ale nemôžem ti povedať. Ja viem odpoveď, ale nech povie Česi, ja ti potom poviem, čo bolo, ako bolo. Ja som šiel. 25 sekúnd. Ja už som tam chcel ísť, ale ste to dodelali. Najhoršie je to, že som tam ja šiel. Viem, že som robil... Viem, že som robil ten comms, tie... Komunikácie si opravoval. Hej, neviem, či si tam ani prišiel za mnou potom. Áno, prišiel som. A keď bol oxygen, horný oxygen spravil Jano. A odtedy tam som videl Jana naposledy a následne potom som bežal do kafetérie zavolať emergency. A viem, že Česi bežal smerom do oxygenu. Ďalej neviem. Dobre, Ľubo, keďže neviem komu veriť, poď so mnou robiť tasky. Dobre, pokojne. Ak ma zavieš, tak si to ty, ak nikto nezomrie, tak je to Myšinko. Dobre, ale už nemôžem hovoriť. Je to Myšinko, však ja som mŕtvý. Teda... Mišo, ticho. Dobre, ticho. 12 sekúnd. Dobre, nie?
česky. Pohode. Easy win. Easy win. Bolo to pekné. Ja som už len videl, ako ideš z toho medveju, keď som sa pozrel na kamery. Možno boli poslední traja. Takže dobre, okej, okay, si to ty. Ale skús to, ty nie si. Mišo zomrel v kamerách. Mišo som zabil na kamerách. A mňa predtým ako... A Jara som zabil tak, aby to vyzeralo, že to bol Česi a šprintoval som dať emergency, že ty kokos bol... Počkaj. No, ja ti poviem, spýtaj sa, čo Česi chceš. Česi ho si zabil kde? Česi ho som nezabil. Ako? Česi ho som nezabil. Ja som spátky. Počkaj. No veď sme boli traja, ako náhle zabijem jedného, tak je počet impostorov a crewmateov rovnaký, impostori vyhrali. Počkaj, mňa si zabil? Hej, teraz, no však tým som vyhral, hru. Jaj. Lebo ja som išiel a odrazu len, že porážka, ja som ani nevidel to. Teba som zabil a tým som vyhral. Ja už nechcem byť imposter, akože už 4 krát zo 7 hier, 4 krát som bol imposter. Počkajte, dajte mi sekundu. Idem na vecko, dajte mi sekundu, hej. Za minútu som späť, a hráme. Sekundu mi dajte. Kto je Quick 95? No, kto to je Quick? Vlastne je Quick 95. Jak to nie je nikto od nás, kliknite ho. No to Gaj, môže nek... asi iba... Ne, skrýdu, sa to všetni. A kto to je ten Quick Quo? Ja nikoho to nevidím. Hádejte. Že by Ilgnit? Tongo? Nie, Tongo je Tongo. Ilgnitko. Tongo, toto je Pilsner Ilkver. Ilgnitko to bude. Toto je Pilsner Ilkver. Urkvel ty. Irkvel som povedal. Pokazíš to najlepšie pivo. Ešte jednou mi sprzdíte jméno a ja tam na niekoho běhnu. Čo hovoril ten Plzeň? Čo zpět? Ale to chlapci, neurážíte mi muže. Ten staropramen nejaký tam keca. Praha plnými doušky i doma. To počíte, že si uvíte toho vozečka. To sa odpojil. Kandahar to... Why do you live Kandahar? Hej, a kde je to QIQ95? Vypadol mi Discord. Toto nehovorilo, že to je pán Ilgnar Pilkler. Sekundu, musím sa pripojiť znova. Som tu? Poďte, rýchlučko, čakám vás. Ľuboši, je tu pán Pilsner Ilkver. Čože je tu? Filsner Urkweisel. Hej, pán staropramen. Kurva, prestaňte mi przdiť meno! Čo tu robí ten Corgoň? Čo tu robí ten Šariš? Krušovice! Krušovice sú tu, ej! Krušovice! Však to je dáv? Staropramen, úžasné. Rono primátor, nie? Rono primátor. Primátor, bakalár! No? To sú všetké. Neskutočné veci. Si čo, magister alebo bakalár? Ja či som? Ja som inženýr. Ty si inženýr? Inženýr. Počkaj. Nejdeme pripojiť. Nejdeme to znamená, že mi budeš kaziť meno. Počkaj, pozerám značky piv. Corgoň Šariš. To už som, počkaj. Takže je tu Heineken s nami, to je dobrý Radegast. Heineken! Je tu Vás s nami. Ilgnere, ty si taký zlatý, ty si taký zlatý bažant. Jediný, čo tu nepije, pozera značky pijú, no. To je paradox. Sevijany. Zlatý bažant. Podľa mňa si kozel. Veľkopop, takže... Takže QIQ95, hej, to si ty, Lukino. Smedmi, co delá skoto za práci? Streamer.
Prečo? Všetko to pokiaľ ja slyším Glitka, ak žeme sa sluchátek, že mu niekto przdí meno. Dobre, čakáme. Kde ste? Lukino, či Metos, čo ti nejde? Nejde mi pripojiť, počkaj. Poviem ti, čo mi tu vyhadzuje. Tak vytvoríme ešte raz, dobre, počkajte. Ja Načítava sa mi to? Nie, počkaj, ja vám dám nové one. Dávam nové, nový kód vám tam píšem. No, daj nový. Novú hru. Live game? Máte tam nové heslo, hej? V rúmke, čakám vás. V rúmke? Predám za 49,99. Čo hovoríte na Mafio Remake? Nehral som. Dobrá! Strašne dobré. Vyzerá to, ja, vyzerá to pekne. Ja som no, v páteček, páteček, krásny páteček. No poďme, čakaj, kde ste všetci, však to ešte nikto není. Prvých 100. Čo, nejde mi pripojiť k tomu. Jakže nejde? Ani mne. Počkajte, napísal som dobré heslo. Na Európu, nemáš to Európu? Nie, nie, nemenil som. Nie, dobre som napísal. Nechcem nájsť. Tak sekundu, livneme to. Dobre, mám Severnú Ameriku, vytváram hru, dobre, píšem ďalšie heslo. Ja vám ho predám. Jau. Au. Tak, pozerám, tak kto z vás prvých 100. Pripojte sa, ak vám to nejde, robte to opakovane. Niečo niekomu pípa. Dobre, Kender je tu, hlavne nehovorte to heslo, aby nebolo na streame počuť, síce na streame je 6 ľudí, ale aj tak. A z tých 6 ľudí je 6... A z tých 6 ľudí 5 hrá. Keby že to povieme streamu, tak stream sa napojí a bude na... O, keby sme veľký YouTuber, tak áno, ale zatiaľ si myslím, že asi nie. Je to bera. Ináč videli ste, čo spravil nové Gogo, ty kokos? Ja som akože dlho nesledoval a zrazu spravil. Čo spravil? Tým telekomom, že stlač enter, či čo. To som videl, to bolo pekné. Dobre, sme tu všetci piati, ešte dvaja. Kde sú oni? Tí Gambrinovci. Gambrinovci, kde ste? Gambrinovci. Jak nejde? Severná Amerika, poď. Opakuj. Musíš opakovať. Robte to dokola, ono to niekedy nejde proste. Robte to dokola. Severná Amerika, to sa neprenastaví, to by ste museli vy prenastaviť. Dobre, no. Kozel, kde si? Bažante, vole, kde seš? Vedľa tebe? Staropramené. Vedľa mňa, aha, tak kto tu není? Česi. Česi. On nepak nevidí. Česi, už ťa vidím. Česi, Slováci, Maďari, kde si? Napíšu to tam trošku iráka. Maďari. Že Česi. Že Maďari. A kde je Česi? Nem holgo dá to ma za keta sároka. Bidu švakši. Počúvaj, ale nie... Hej, dej jednu hru bez mňa, jestli... Dobre, púšťam hru. Počúvajte, oni... Ale oni, Gambrinovci, nie... Ježišumaria, ja mám 7500... Nekúkajte si do počítača, hej? My to máme na mobilu. Dobre. Tak nedívajte sa na stream. No s Bohom, teraz to dopadne. To neverím, áno, nebude imposter. To by už sa nepriznal. Geršlik, ide za mnou, to není dobre. Beží za mnou? Ja jej zdrhnem. Ale ona má väčšiu viditeľnosť, takže neviem. Páže, nezabíjaj ma. Dobre, Gerši ma mohla zabíjať, nezabila ma. Buď nechce, nevie, nemôže. Do venty skoči, jasné. Pohoda. Čo máme ešte? Geršli, čo robíš? Prečo neplníš žiadne tasky? Sa mi neľubí. Toto sa mi nepáči. Geršli je suspicious. Sme tu s Kenderom spolu. Takže... Kender mi vie poskytnúť možno a lie-by. Ale ma môže zabiť. Obidve možnosti sú priateľné. Dobre, hráme 6, možno si zahrám jednu hru 7 a na dnes skončíme. Ľudkové, bude to dnes trošku kratší stream. Pekne. No vravte. Našiel som mŕtvolu v storage, ako sa vyjadzuje tam ten...
No tie smeti, garbage, a išiel odtiaľ práve tento Kandahar. Double kill, keď je jeden vrah. No tak to musí byť. Počkaj. Čo si vravá, double kill? Počkaj, oni sú dva mŕtvi. Gambrinovci sú mŕtvi. Ja som išiel z elektriky, no. A ty si práve do nej išiel zo storiky. Hej, Lukino, hej, aj mne to napadlo. Dobre, ja som bol z Geršlík. Počkaj, Kandahar, ak sa ti niečo nezdá, tak brav. Teraz. No, neviem, odkiaľ myšlienko, lebo takto, to bol asi bug v hre. Ja som prišiel do elektriky, tam stal myšlienko a on zostal na mieste. A odrazu zmizol a bol report. To bol bug. To bol internet, to bol veľký ping. To bol ping. Ja som hovorím, ja som išiel... Kde si našiel mŕtvol? Hovor. Dole v storage pri tom, ako sa vyhalo do toho je garbage. A koho? Geršlík. Kámo. Kto bol pri Geršlík, Skotos? Ja som bol s ňou. Hýbala sa veľmi podozrivo. Že to bol Luboš. Nie, vážne, akože... Nezjapte po mne, ako to mi je fakt blbé. Ako poprvé, inak, keď som mal bol imposter, Geršlík som schválne obišiel, aby som mu nezabil ako prv len kvôli tomu, že začala hra. Dobre, to je teraz jedno, počkajte, pýpame budík, počkajte. Míšo, ty sa mi nezdáš, podľa mňa to bol self-report. Kobro sa mi nezdá, že by dal 2 killy, to by museli fakt ľuďom prísť do cesty. Ja som bol z Geršlík, debil by som, asi by som sa nepriznal, že som bol s ňou a ešte vám dal dôvod na to byť podozrivý. Robil som kartu s Kandaharom, pokojne som ho tam mohol zabiť v admin runke, boli sme s Kandaharom spolu. Ja som robil kartu s Kandaharom. Nie, nerobil. Misinko bol v admin runke. Akože a ty si tam robil káble? Snažil sa robiť... Ja som tam robil káble. Podľa mňa to je Míšo. Za mňa to je Míšo, ľudia. Isto. Aha. Dneska si môj jedeš se mnou s Petrem, ale ne, ty si radšej zahraješ Among Us. Je to tak, no. Pozri, koľko je tu ľudí, Logan. Nemôžeš to tak brať. Všetci behajme spolu a čo ty na to? Ticho. Ty kokos. Za mňa to Mišo chudák nové Gambrinovcov zabil. Elektrika je veľmi nebezpečná miestnosť, ale nemám na výber. Musím to spraviť. Kedy bude cooldown? Ešte tak 10 sekúnd bude mať. Cooldown. No? Myšinko, naozaj si myslíš, že si nenapadný, keď dvakrát ideš robiť tie isté káble? Počkaj, ja som ho videl tiež iba stať. Išiel som teraz k nemu a on tam stál. Bol som v navigačke a ty si si nevšimol, že by sa pridal do Tazbaru? Ty si akože slepý, alebo už áno? No, nevšimol som si to, vôbec sa nepridal nič. Nechcem byť zlý, ale prosím vás, počkaj, nechám ťa dopovedať, len chcem povedať obidvom Gambrinovcom, vy aj keď zomriete, tak si musíte stále plniť tasky. Nemôžete, že teraz, že zomriete, to znamená, že skončila vám hra. Ono sa hrá stále ďalej, vy pokiaľ neplníte tasky, tak prehráte, rozumiete, hej? Čiže plňte stále tie tasky, len teraz už vás nikto nemôže zabiť, hej, myslíte na to. Hej, prosím, len to som chcel. Dobre, môžete hovoriť ďalej. No. Nakoniec som bežal a sa to myšlienka, on iba stál, nič nerobil. A kde stál? Počkaj, jak sa to... Ticho, tak... ja som reportov, ja vyprávam najprv. Dobre, tak hovor. Išiel som išiel za myšlienkom, on išiel do navigačky. No. Bol pri kábloch elektrických, tam sa mu nič nedoplnilo, si hovorím, dobre. Nedoplnilo sa, lebo možno to sú... Myšo, ticho, nekrič. Možno má prvé, druhé káble, okej. Okay. On potom išiel k tomu miestečku, kde sa sťahujú dáta v navigačke. No. Elektrínu som tam púšťal, hej, nevadí.
Pri downloade si púšťal elektrínu? Držím palce. Nie, tam ako vedľa toho, ako je také, že v elektríne to musíš nejak pridať a potom prídeš hento a pustíš tam tú elektrínu. Prepínaš poistku, okej. Okay. No, niečo ale prečo také. Prečo sa stále nič nedoplnilo? Teď sa doplnilo. Ty si slepý. Nedoplnilo. Dobre, dávajte si, dobre, takto, takto. Ja, za mňa to je Mišo, za mňa to je Mišo. Teraz skipujem, ale... No tak poď za mnou, Skotos, poď za mnou, normálne poď za mnou. No jasné, a vy nájdu ma mŕtvého. Už nepôjdem za tebou nikto. Nezabijem ťa. Mute, mute. No, takže... Za mňa to je Mišo, lebo je rovnako... Je to elektrická miestnosť. Rovnako... Super, Jano prezradil, kam pôjde. Čo tu strieľajú zbrane, keď tu nikto nie je. Aha, asi len tak. Len tak do prázdna. Kde bol Mišo? Kde šiel? Je tu nejaká mŕtvolka? Ideme, pozrieme elektriku, či tu náhodou jeho nezabil. Dobre, nič, je tu čisto a ideme do kamier. Aj tak musím ísť do reaktoru. Mišo ide do zbraní. Čiže najskôr uvidím, keď pôjde až ku mne. Je to Jano, videl som ako zabil Kendehera, ako sa vyhadzujú smeti a... Počkaj, ako si ma tam mohol vidieť? Keď si tam pribehol? Odchádzal si od mŕtvého Kendehera, ako sa vyhadzujú smeti. Je to takto, môžem povedať to. Janči, povedz niečo na svoju obranu, ale ja už mám, asi viem, kto to je. neviem. Na svoju obranu, však jak si nevinný, tak musíš dokázať, že si nevinný. Ak si Kendehera nezabil, tak ja som, Jano, ťa videl bežať s Kendeherom smerom od kafetérie do storage'u. Mišo v tom momente, kde vy ste boli spolu v storage'i, bol pri navigačke a ešte som vravel, že najskôr ho uvidím. To znamená, že je to Jano. Proste je to Jano. Je to Jano. Ja som to... Janči, tak... zahlasuj za niekoho, alebo to skipni. Za mňa. Ty kokos, dúfam, že to je Jano, lebo inak sme prdeli. A ticho ešte. Neprezrádzajte. Neprezrádzajte. Yes! Vyhrali sme. Aha, akože ďakujem za krivé obvinenia, ktoré boli podané za mňa. Ďakujem, Kender, že si taký slepý a nevšímaš si. Poďte rýchlo ešte. Ej, no tak, ne, žiadne urážky, žiadne urážky. Čo vravíš? Stejne väčšina hraje z toho, pretože sa nikto nekouká. No však, ja viem, no ale čo mám robiť? A prečo nehrajem Witchera 3, keď je to nová hra? No lebo som si chcel zahrať Among Us, keď... Ešte tá hra baví ľudí, dobre. Že hraješ pořád dve hry dokola. Však som dneska zapol Witchera. Logan, čo máš zase dobre, toxickú náladu? Česi, kde si? Jo, no poďme rýchlo. Poďte aspoň jednu hru, nech zahráme 7 a končíme. To končíme už? No tak dve. Ale ja už nemôžem, veď vy môžete, ale ja už nemôžem. Mhm. Ale... Ja už idem zajtra do práce, takže no. Musím na to už prihliadať. Dám vám vedieť, dobre, púšťam 7 ľudí, púšťam. Dám vám všetkým potom vedieť. Neboj sa pochať. Ináč, Ľubo? Áno. U vás v Čechách ešte fungujú bohoslúžby, či už nie? Hej, ale maximálne 100 ľudí. Mute. Ty kokos nejako rýchlo enter odišiel. Takže máme download kafetérke. Downloadík. A máme dvoch impošterov. Je nutné na to myslieť. Admin upload, ideme do adminky sa pozrieť. Spravíme niečo. Tá je tu niekto bol, ale nevidel som. Žiaden reaktor, žiadne dvere. Možno jeden je Kobro, alebo Geršlik, alebo Pilsner. Tam sa pohla venta. Videli ste to? Sa pohla venta. Ty kokos, kto tam je? Outučko, navigácia, weapon. Jak v admine sme dvaja. Čo som tu sám. Sa tam pohla... Musím sa tak do navigačky. Česi, no. Kamerky bežia, dobré.
OK, takže to je Česi. Česi? Vysvetli mi svoje konanie. No? Vysvetli mi svoje konanie. Čekal som na tebe. Mhm. Kým ti zbehne kill cooldown, čo? Bude to Česi. Za mňa videl som sa otvoriť, i keď nemáte viditeľnosť, tak vidíte otvoriť sa ventu. A keď som bežal do tej časti lode, tak som tam našiel som Česiho, idem do navigačky, Česi beží za mnou, stojí pri mne, idem z navigačky, Česi stojí za mnou, Česi, ako dôvod tvojho konania. Česi, prečo to robil? Mám stejný tásky. Mám stejný tásky. Dobre, Česi je impostér. A dobre, tam by sme mali jedného. Kobro, čo si robil? Ja som sedel na kamerách. Dobre, čiže si bol na kamerách. Dobre, áno. Počkaj, kde sú kamery? Ale ty nevieš, ktorá kamera je ktorá. Super. Geršlik, Krušovice, čo ste robili? Zatázky. Ja som hledal, co mám dělat. OK, tak vieš, že tabel, ja si na telefóne, takže keď mapu vieš, že kde sú tie výkričníky, hej? Ja som dělal elektriku. Počkaj, káble či elektriku, to je rozdiel. Nej káble, normálne, akože tú elektriku tlášku. Čo si spájala, či bola si v elektrike, v miestnosti? Áno. A už máš všetko spravené, čo si tam mala? Jo. Dobre, a oné, Lukáš, ty čo si robil za tasky? Ty si hľadal, čo máš kde robiť a kam pôjdeš teraz, alebo... Skotas? Ale nečumte si do telefónu ani na stream, viete o tom, že to nemôžete. Skotas? Áno. Hele, prosím ťa, a co mám potom ďať, když umřu, když som bol teda imposter? No, poprvé sa nikdy nepriznávať, že si, ale už som vedel, že si to ty. A po druhé, stále máš sabotovať, čiže môžeš sabotovať, zatvárať dvere, tým hlasujte za Česiho. Ja som to nevedel. Spomaľovať, dávať môže reaktor. A Kendehera a Myšinko, keďže sú krumejti, tak musia stále... Krušovice hlasujú za Česiho. Musíte ešte stále plniť tasky. Hej, lebo keď ako náhle splníme všetky tasky, tak sme vyhrali, hej? Čiže ako plňte čo najrychlejšie. Sa dá, mute. Kamerách. Dúfam, že nie je imposter, lebo... Dobre, niekto ma tu zavrel. Medbe a kafetéria. Ty kokos. Lukino, si to ty. Ješkové rany. Sú to Krušovice, videl som to na kamerách, ako zabil Geršlik. OK. Kobro, ty by si nemal šancu to spraviť, bol si ďaleko. Kobro, hrasuj za Krušovice. Lukáš, takto zabiješ vlastnú ženu? Kobro, prečo doriti si púr na tých kamerách? Nerobíš tasky. Ja, Mišo, ešte hráme, takže ešte nemôžeš hovoriť. Ja som ťa furt zavíral. Ja viem, čo si, mal som iné nervy, ale ste mŕtvi, takže ešte nehovorte. Ešte nehovorte. Krušovice, čo máš na svoju obranu? Ja, proč by ťa zapiesuj ženu? Ahoj, Braňo. Pretože si impostér. Pretože si impostér. A videl som to na kamerách. Tak žena je moje posledníne, akého bych zabil. No nie. Tu sa hrá na víťazstvo, nie na to, koho zabiješ.
Videl som to na kamerách. Takto, Jano to... Takto, ja som vošiel, bola mŕtvala, bola v chodbe, ako ideš zo storage a ešte pred zákrutou do admin roomky. Hej, dobre, ak som mu zabil ja, tak prečo Jano videl, že si ju zabil ty? A prečo si bežal v storage, do kolečka si behal a nič sa neplnil? Toto kolo som naschval, bola na kamerách. Lebo čo? Protože hledám úkoly, ještě jsem tu hru nepochopil, nepečit. Ale úkoly, keď chceš nájsť úkoly, tak si otvor mapu. To, že běháš v storage dokola, znamená, že si impostera máš cooldown. Dobré, Krušovice, zahlasuj za někoho. Už je to asi aj tak jedno. Táto hra tak ničí priateľstva, že to až bolí. To je hrozný. Úplně vidím, jak se v téhle hře někdo rozejde s někým. Tomu ver, Braňo, všetci to teraz hrajú. Asi no, takže rozhodnú. Krušovice, zahlasuj, za Kobra, dobre. Mám pocit, že sme vyhrali. Teda dúfam. Ja. Mám pocit, že sme najisto vyhrali. Vyhrali sme. Ty koko za crewmateov, raz, dva, tri, štyri, piaté víťazstvo. Aha, ja. Nice, poďte rýchlo ešte. Ešte jednu hru a končím, poďte rýchlo. Oplatil sa mi byť na tých kamerách. Oplatilo Janči, ale nesmieš to robiť, lebo si ľahký cieľ. Ak by som bol impostor, tak ťa okamžite zabijem, lebo si ďaleko od všetkých, nikto ti nepomôže, nikto ťa nenájde. Takže je to fajn, iba keď prežiješ. A keď si crewmate, tak pontás nebuď furt len na kamerách. Nemôžeš byť na kamerách stále, to je pravda. Asi easy cieľ, ono impostor okamžite vie, keby to teda Krušovice vedel hrať, ale čo sa to ešte len učí, tak by okamžite vedel, že... Niekto je na kamerách a keďže je tam dlho, tak tam bude sám, takže easy kill proste. Ja napríklad som na kamerách už furt len keď mám všetky tasky hotové. Keď máš tasky hotové, dobre. Pomáhať. Ešte jedného čakáme, rýchlo, kto chýba. Skoto, zdej si rúžovou. Dám si fialovú. Ve hře tak ja ho zabijú v reálnym živote. Dobre, ale až potom ako dostreamujeme. A Jano môže přímo reportovať. Inak Janči, vieš o tom, že keď vidíš mŕtvolu na kamere, tak môžeš dať report? Hej. To som nevedel. Môžeš dať report cez kameru proste, lebo vidíš mŕtvolu na kamere. To som taký čo nevedel. Môžeš dať report. Ani ja som to nevedel. Dokonca... Dobrý postřeh, Skoto. Dokonca... No môj, to je Eliškin. Hej, Krušovice, rýchlo. Aha. Čakáme ťa. Ne, hrajte beze mne. Nie, poď, potrebujeme 7, aby boli dva impostery. Keď budeš hrať, keď nepôjdeš, bude iba jeden a to je strašne ťažké na jedného. Ježišmaria. Jaké Ježišmaria? V tejto hre sú iba panačikovia, ani Ježiš, ani Maria. To vážne cez kameru? The more you know. Áno, Braňo, cez kameru. No poď. Nevyhováraj sa a hraj. To nevyhováraj sa, že to nevieš hrať. Každý sme sa to museli naučiť. No, ja to neviem. Jo, mne třeba nikto neřekl, jak si to hral. Ja to neviem doteraz. Takže pohoda. Ja to prej neumím. Ja viem iba túto mapu, ostatné sú úplne, že nepoznám. Máš na to trošku pomôcť. Ale ja mám však plán. Kubeno. Čože, ešte raz? Ešte raz mi to povedz? Hlavne, že hovoríš, že ja tu doteraz neviem hrať a hlavne, že vždy, keď si imposter všetkých posere, všetkých opäť proti sebe a ty potom som vyhral. Ja ešte najmačí frajer, takže ja to neviem. Púšťam hru. Tak som imposter ja potom. Kubeno, neskutočne Kuba, je to v Minecraft. To. Strašne krásne ďakujem za follow, vítaj medzi nami, vítaj tu, skláňam sa pred tebou. Teraz budeš môcť len sa pripojiť na Discord, ja už síce hrať nebudem, ale na budúce dáme vedieť, stačí, aby si mal ten proste dobrý internet a to postačuje. Jano pôjde na kamery, Geršlík tu máme. Kokos, dúfam, že ju nikto tak rýchlo nenájde. Tak dáme sa všetkých na druhú stranu. Daj odkaz na Discord, daj vykričník Discord do chatu. No. Tak, poviem vám toľko, našiel som Krušovice v elektrike. Počúvajte, ticho, ja som nahlasený a vyprávam. Ideme, spustil sa reaktor, ja som bol v admin roomke, môžu mi to dosvedčiť minimálne dvaja ľudia, ktorí videli, že som robil káble upload alebo download, robil som kartu,
to mi môžete dosvedčiť. Následne no to potom... Hej, to môžem dosvedčiť. No, jo, tam som bol ja. Pustil sa reaktor. Zase sú Gambrinovci vrtvílek. Pustil sa reaktor. Pustil sa reaktor. Tak ja bežím a ja vrajím. Počúvaj ma. 100 pro. Kúknem iba do elektriky, či tam náhodou nikto nebude. Klikám report. Bum. Hned tam oni. Kruševice vrtví. Kruševice zarezali v elektrike. Neviem nič, nevidel som nikoho, ale po ceste proste ako som zadminul sám, neviem, kde boli všetci, zadminul som sám, bežal spodom do reaktoru, tak som v elektrike iba vzbehol, či tam náhodou niekto nebude a bum, Kruševice rozsekaný mŕtvy. Ja som bol v Alminke, tam som spravil kartu a kabliky. Áno. A potom, ako ste tam ty a Česi alebo Jano ste tam dobehli, tak ja som išiel hore do autúčka a čistil som tam ten filter. Šimon, ahoj, ahoj. Ahoj, vítaj tu, ahoj. My už budeme končiť, tentokrát to je také kratšie. Ahoj, ahoj. Pripoj sa k nám Kubeno na Discord a môžeš si s nimi zahrať a na budúce na streame, pokojne, nie je problém. Dobre, ďalej. Kobro, čo si robil? Kendeher, čo si robil za tasky? Ja som robil tú kartu, však sme sa videli. No videli, ale hádam, to nerobil. Počkaj, ale ja som ťa stretol, ty si bežal ako keby smerom buď z Mad Bayu, alebo za Pre-Engine. Tým smerom si bežal. Čo, prečo? Čo si tam robil? No však do elektrickej miestnosti sa by som išiel. A trošku nemám... No, počkaj, Janči, do elektrickej miestnosti. Ja som ťa, Janči, videl, tak to musíme votovať, lebo sú to dvaja impostery. To iba Ľuba a Česiho. Ľuba a Česiho, ako oni išli do adminky a ja som neodchádzal hore do oltučka. Sú tu dvaja impostery, jedného musíme vyvotovať, človeka. Ale musíme si byť istí, ľudia. Ktoš? Kender bol kde? Hej, Šimon, je to posledná hra naša. Ja som si dorobil scan a vybiehal som von zachrániť reaktor a Ľubo reportov telo. Hej, teraz je reaktor, to znamená, že ako náhle začne hra, treba aj spraviť reaktor. Neviem. Teoreticky ide ventka z elektriky, ide kam ventka? Hej, do security ide ventka. Do security a zo security je aj do medbay, nie? Čože, ako ešte raz? Že zo security ide aj do medbayu, nie? Áno. No. A odtiaľ sme videli bežať Jana, nie? Teoreticky by sa mohol Kender portnúť z elektriky. Alebo Jano. A Jano bol asi zase na kamerách, pretože furt tie kamery bežali. Nie, niekto iný musel byť na kamerách. No tak... Lebo kamery blikali... Tak to mohlo byť... Mohlo to byť niekto mŕtvej. Ľubo, tak... Mŕtvej? No? Ja som za Kobra, no, ale neviem, vôbec. Tak to mohli byť. Akože mohol sa Kender aj ventnúť. Tichú hudbu, dobré loge, na budúce zabiť. Pustíme. Na budúce dáme tichú hudbu. Ticho som. To je easy proste. Easy win proste. Jeden kill. Dáme pekný reaktor. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes. To bolo easy win. To bolo easy. A Skoto sa nikto ani nepodozrieval. Nie, však ja som zabil Geršlik. Nie, počúvaj, nie, fakt, ale ja keď som našiel... Stop. Skoto, teď tě zničím. Vysvětlím Skotosovu techniku. Uvědomte si, že jakmile Skotos někoho zabije, okamžitě, jo, já jsem tam šel, on byl u elektriky a byl tam mrtvej. Vždycky se k tomu přizná. Nie, ale poviem vám toto. Naozaj, ja už končím, hej, to bola moja posledná hra, ale môžete hrať. Naozaj, počkaj, pomôjim poster. Hej, ešte jeden nový človek vám prišiel, čiže budete 7. Ja som dobre. Dobre. Čo som chcel povedať je, že nejaký nový človek, tak dajte potom vedieť feedback, že či bol v pohode alebo nie. Takže vítaj medzi nami, môžeš ma vystriedať. A pripoj sa, keď pozrieš gaming chat, tak nejako sa to volá games chat, tak tam posledné... Ale nie je napojený normálne na náhovor, lebo potom sa to zle... Tam máš heslo, Severná Amerika.
Máš tam napísané heslo, posledné, čo som ja tam hodil, napísal. Dobre, čo som chcel, naozaj som Krušovice nezabil ja. Ja som reálne vážne zabil iba Geršlik. To som bol ja. No, ja viem. Ale ja som sa potom... Bol si, no, bol si na blízko, bol si veľmi blízko. Pošiel hore do security a zo security do Medbay. No. Jak sa menuješ Tom? Kit Stando. No tak rovnako sa volá. Všade sa volá rovnako. Okay. Joj, to sa mne páči, keď sa niekto volá, je rovnako. Dobre, ja vás opúšťam. Ďakujem vám krásne za hru. Ešte pekný večer vám prajem. Držkajte sa, ahojte. No, chodíš. Čau.